Minulý rok som mal v pláne cestovať 5 týždňov po Čile, ale kvôli lacnejším letenkám som cestoval aj cez Argentínu, Bolíviu a Peru. Takže som narýchlo navštívil niektoré miesta a v tomto videu ukážem tie z Patagónie. Po asi 35 hodinách letov a prestupov som došiel do mesta Punta Arenas, odkiaľ som hneď busom cestoval do Puerto Natales. Odtiaľ som sa vydal do parku Torres del Paine na trek v tvare písmena V, ktorý štandardne trvá 5 dní. Kvôli premenlivým podmienkam som musel strednú časť vynechať a tak som úplne sebestačne s vlastným stanom a stravou prešiel zhruba 74 km za 4 dní. Okruh som urobil v protismere hodín a väčšiny turistov, keďže tak som videl to najlepšie nakoniec, ale malo to aj veľa iných výhod. Po obede som prešiel 19 km k ľadovcu Grey. Patagónia je známa silným vetrom a túto noc tu mal rýchlosť 90 km za hodinu. Nocovanie v stane bolo veľmi príjemné, ale hlučný vietor mi moc spánku nedoprial. Na druhý deň som zišiel 11 km do kempu Paine Grande a stade pokračoval 8 km do kempu Italiano. Patagónia je známa premenlivým počasím a za 15 minút sa často vystrieda niekoľko ročných období. Do francúzskeho údolia kvôli zlému počasiu turistov nepúšťali, ale takto nejak vyzerá na obrázku z Google. Čistú vodu som si počas celej túry nabral priamo z potokov. Takto vyzeral kemp a miesto, kde sa mohlo variť. A toto je jediné divé zviera, ktoré som za 4 dní videl. Tretí deň bol najnáročnejší, keďže zhruba 26 km dlhý trek ku kempu Torres išiel do kopca a taktiež som bol dosť hladný. Štvrtý deň ráno som šiel kilometr ku Torres del Paine a potom ma čakal už len 10-kilometrový zostup k bránam parku.
Puerto Natales som šiel na jednodňový výlet do Argentíny, k ľadovcu Perito Moreno. Tento ľadovec je jeden z mála na svete, ktorý stále rastie, je to však spôsobené špecifickými klimatickými podmienkami. Napravo vidieť poschodovú loď na porovnanie veľkosti. For a long time, I've been just a very lonely guy. And it's my fault, yeah. But anyway, that's all gonna be behind me kinda soon. Because I'll be moving. Z čilského Puerto Natales som potom išiel asi 17 hodín do argentínskej Ushuaie. Je tu potrebné ísť aj kompou, keďže Ushuaia sa nachádza v ohňovej zemi, čo je ostrov, patriaci aj Argentíne, aj Čile. Ushuaia je rozvinuté turistické mesto, odkiaľ sa cestuje na Antarktídu a taktiež tu majú veľa pouličných psov. Spolu s Denom a Nicole, ktorých som stretol v Torres del Paine, sme pobrežnou trasou prvý deň prešli Národný park Tierra del Fuego. Ľuďmi dovedené bobry sú tu premnožené a ich hrádze spôsobujú veľké problémy. Na druhý deň sme si do obeda urobili malú prechádzku do hôr. A po obede sme išli na výlet k ostrovom s tuleňmi, ktoré vydávali ohromné zvuky. Žiaľ, niektorí turisti do toho stále rozprávali. The male, that is the big one, weighs up to 300 kilos. That's why they are only a few. Okay. Not everybody. The male, because they live in current. One male has a group of females. The females have 11 months of gestation period. Na nedalekom ostrove žil iný, menší druh tuleňov s dvojitou vrstvou kožušiny, ku ktorým sme sa dostali úplne blízko.
Potom sme si mohli zakormidlovať k ostrovu, kde nám bolo vysvetlené, ako tu žili v minulosti domorodci. Ráno o 4:00 som pokračoval ďalej a s menším zdržaním kvôli vetru pri prieplave som po 35 hodinách cesty dorazil do mesta El Bariloche.